Každý týždeň nám chodil vrtuľník a zhadzoval nám jedlo. Povedali, že dnes zle počasie, lejaky a tak, že vrtuľník nepríde. Som bol celkom taký pážravý, že vždy som si všetko zjedol. Našťastie ona sa dá loviť. Zobral som útočnú pušku a jedného Nepalca. Najľahšie zviera, ktoré môžeš uloviť v džungli, je kajman. Ako lovíš kajmany, tak prídeš večer ku jazeru, zasvietiš baterkou, oni sa ťa neboja, hej, im svietia pekne oči. A ja keď som videl, že niekomu svietia oči, zobral som útočnú pušku a som proste vystrelil po ňom, hej, že medzi oči. Pozerám, že ty kokos, že super, že takýto kajman. Tak som si spravil s ním fotku, proste, že paráda, že môj prvý krokodil. A ukážem veliteľovi, že ulovil som kajmana, že mám proste svačinu. On sa mňa pozerá, že čo to je za kajmana. A hovorím, že neviem, že to je kajman čierny, že najviac chránený proste. Posledný. Už sa nepodarilo resuscitovať.